Na doštičke máme pripravenú sadu rezistorov. V hornej rade sú vedľa seba 3 a v strede sú 3 zaradené pod sebou. K tomu ešte merací prístroj, no a niekoľko potrebných vodičov. Zapneme merací prístroj. Pozrite sa, že je nastavený ako ohmmeter na rozsahu do 200 ohmov. Ak je hodnota elektrického odporu mimo tohto rozsahu, tak je na displeji, že all. No a poďme merať jednotlivé odpory rezistorov. Prvý rezistor v hornom rade má odpor približne 99 ohmov, druhý 99 ohmov, tretí tam ukazuje 100 ohmov. No a poďme merať a zaraďovať rezistory v hornej rade sériovo. Prepojíme sériovo 2 a výsledný odpor týchto dvoch je 197 ohmov. Pokračujeme v experimente ďalej. Prepojíme do série k prvým dvom tretí rezistor a odmeráme výsledný odpor troch rezistorov. Prístroj nezaznamenal žiaden údaj, to znamená, že sa nachádzame mimo meracieho rozsahu. Prepneme rozsah na väčší, no a prístroj ukazuje 296 ohmov. Všetky tie rezistory zaradené v sérii majú spolu odpor 296 ohmov. Na displeji je však hodnota 0,296, to je preto, lebo rozsah, na ktorom je teraz nastavený merací prístroj, sú 2 kΩ. Prístroj ukazuje 0,296 kΩ, čo je 296 ohmov. Z výsledkov merania teda vyplýva, že výsledný odpor sériovo zaradených rezistorov sa rovná súčtu hodnôt jednotlivých odporov rezistorov.